Insitné umenie na území Kovačice vzniklo 1939 roku. A Galéria insitného umenia bola založená 15. mája roku 1955. A prvá výstava, ktorá sa menovala Kovačický október, bola uskutočnená 1952 roku. A odtedy, a už 70 rokov, každý maliar, člen Galérie insitného umenia, jeden svoj obraz dáva do fondu Galérie insitného umenia. Tie obrazy sa nepredávajú, ale sa nachádzajú u nás v galérii. Všetky tie obrazy, ktoré sa vo vlastníctve Galérie insitného umenia, sme digitalizovali. Ale maliari namaľovali o mnoho viac obrazov. Proces digitalizácie prebieha vlastne tak, že sa vstúpi do kontaktu buď to s galériou, s ateliérom, maliarom alebo jednotlivcom, ktorý má to v svojej kolekcii. Odíde sa na samé miesto, vyfotografujú sa obrazy týchto maliarov a popíše sa dimenzia, rok, ktorý je to maliar, ktorou technikou sú robené obrazy a potom sa posle toho robí tzv. Postprodukcia, čiže sa to dáva do forme, ktorá je priliehavá, aby bola postavená na ten sajt a potom sa to uploaduje na sajt a je dostupné širokej verejnosti. Keď ide o rezultáty tohto projektu, definitívne sme hrdí na to, čo sme spravili, s ohľadom, že je digitalizovano do pár tisíc obrazov. Cieľom projektu bolo, aby sme digitalizovali čo viacej obrazov, ale obrazov, ktoré sa v dedine, teda od obyčných ľudí, ktorí vlastnia nejaké obrazy od insitných maliarov, tak sme dávali výzvu a po tej výzve veľa ľudí účinkovalo. A môžeme povedať, že sme prišli do obrazov, ktoré sa nie doteraz ako vystavované a veríme, že toto bude jeden zo spôsobov, aby tí, ktorí organizujú samé výstave, prišli po ďalšie obrazy. Digitalizovali sme aj mladých maliarov, teda ešte, ktorí majú budovať svoju cestu vo svete umenia insitného, ale toto je spôsobom, ktorý im to istotne pomôže, aby boli viditeľní širokému auditoriumu. Keď ide o známych maliarov, terajších známych maliarov, obehli sme ich dosť, ostalo ešte maliarov, do ktorých máme odísť a vyfotiť ich súkromné zbierky. Keď ide o inštitúcie, v tomto procese trenutne sme nechceli ešte sa zapchať aj s tým, museli sme spraviť veľký šor, takže nasledovno, čo nás čaká, sa obracania inštitúciám, aby sme digitalizovali aj obrazy, ktoré sa nachádzajú v rôznych